Tieto dve krasavice čakajú na tú pravú vyvolenou, keď nejaká bude, no tak bude mať to šťastie, že sa toho napije. No. Dobrý deň, vážení Hamorčania. Pozdravuje vás starosta obce. Na obci žijú mladí, krásni ľudia, ktorí by mohli žiť v krásnom rodinnom zväzku a plodiť deti. Prečo to nerobíme? No baví pracovať, hej, že okolo aut z také oblasti, no a tak potom niekedy preháňam. No. Prečo je osud tak krutý? Prečo som na svete sám? Monča, naša Monča. Automaticky. Dá si urobiť zubné protézy a bez konkurencie. S takým poprstím, Pane Bože. 25. júla chceme zorganizovať spoločenské stretnutie slobodných mládencov a slobodných dievčat na obci Zemplínske Hamre. Možno, že by sa prebudili hormóny a možno, že by sa aj vzľadli navzájom v sebe, takže by sme z toho mohli mať nejaký spoločný profit. A o 3 ráno by sme ich začali naspäť rozvážať autobusmi. Nechci zůstat sám, to ti povídám, nechoď ke mne blíž, něco uvidíš, to ti říkám já, ďábla v tebe mám, na záda si ho dám, do pekel utíkám. Nechci zůstat sám. Dobre, keď nepôjdu, je to dobré znamenie. Znamená, že sa niekde vytrátili do prírody a už plodia deti. Ja nechci zůstat sám, to ti povídám, nechoď ke mne blíž, něco uvidíš, to ti říkám já, ďábla v tebe mám. A tí lepší, tí geneticky fajnovejší, vycestujú na Mars. To ti povídám, nechoď ke mne blíž, něco uvidíš, no ti říkám já, ďábla v tebe mám.